Čo? Ale počuj, to je naozaj vážne, však on pôjde aj po tebe. Doriti, už sú tu. Rovno volaj pohrebák. Otvor! Vieme, že si tam. Vedia, že som tu. Čo mám robiť? Fajn. Tak ja zdrhám. Zavolám ti. Otvor! Julius Fedor? Najskúsenejší spolujazdec rally na Slovensku? Áno. Začínam jazdiť. Potrebujem ťa. Horizont. Jožo, zastav. Prečo? Zastav. Ale prečo? Jožo. Jožo, to ty mi musíš hovoriť tie zákruty, nie ja tebe. Ty si šofér. Veď ti hovorím. Nie, nehovoríš, hovorím ti ich ja. Ty potom pôjdeš ten závod, ty musíš vedieť, čo máš napísané. To je komplikované do piče. Jožko, dobre ma sleduj, áno? No. Toto je zákruta 0. No. Toto 2. Toto 3. No. Toto 4, No. 5, 6, pravý uhol, 7, 8, 9 No. a na 10 ti nestačí rejt. Chápeš to? No. Neviem. Doriti, to je jedno, ako si to zapíšeš. Dôležité je, aby si ty tomu rozumel. Keď ti to pomôže, tak si tam daj rímske číslice, alebo si tam nakreslí zvieratka, nejak si to farebne si to vyznáč, nejaké guličky, hviezdičky, alebo ja neviem čo. Farby. Zvieratka. To je super! No počkaj, ale to som povedal len ako príklad. Nie. Po farebných zvieratkách. To je super. Tomu ja rozumiem. Chápeš? Ale ja ti to v žiadnom prípade, v žiadnych farebných zvieratkách písať nebudem. Teraz ma dobre počúvaj, kokot. Ja ťa platím. A ty budeš čítať vo farebných zvieratkách. Ľavá rúžová. 100 cez dinosaura. Jožo. 100 cez dinosaura. Potrebujem, aby si mi všetko vysvetlil. Nech sa nemusím starať ani o kokot. Ja by som chcel povedať, že mám veľké problémy. Vieš, kvôli tým hľuzovkám. Dobre. Aby si mi povedal, kam, ako, čo, ako sa píšu ľavá 2, pravá 2 a tieto kokotiny. Kokotiny. Ja mám naozaj veľký problém. Idú po mne. Vieš, kvôli tým dlhom. Dobre, však som ti vravel, že to vyriešim. O chvíľu sem príde a vyriešim. Počkaj, už sem príde? Sadni si. Hovoríme o závodoch. Ja potrebujem vyhrávať a ty ma to kokot musíš naučiť. Od Leventa máme super auta. Počúvaj, sú dobre tie super auta od Leventa? Áno, Doriti, už ide. Dobrý deň. Máš tie prachy? Sadni si. Aj ty si sadni. Porozprávame sa. Nemáme sa o čom rozprávať. Tento by si prachy. Plnou kopu prachov. Máš ich? Vypadám snáď ako jeho milenka? Počúvaj ma sem, chlapec môj. Sadni si. Však mne je vlastne jedno, kto to zaplatí. Práve o tom som chcel s tebou hovoriť. Jeho dlh teraz preberám na seba. To má ako... Čo znamenať? Vieš, kde bolo, tam bolo, bol raz jeden les. A v ňom bývalo veľa zveriatiek. Sikorky, veveričky, divoké svine, zajac a jeho kamarát jazvec. A raz prišiel jazvec za svojím kamarátom zajacom a zaťahol ho do kšeftu s veľkou hromadou hľúzoviek, ktoré by potom predali iným zvieratkám. Ale zajac nemal peňažky a tak mu jazvec navrhol, aby si požičal odlišky, že tam má peňažkov dosť. Hľúzovky sa predajú a všetci budú šťastní. Chytáš sa, kokot? Ja tu nebudem počúvať nejakého vydrbaného Andersena.
si sadni a ma neruš. A tak si zajac požičal, peňažky dal jazvecovi, ale čo sa kokot nestalo? Ľúzovky niekde na ceste zmizli. Líška bola nasratá a chcela zajaca zožrať. A zajac si myslel, že prúser má aj jazvec, ale nevedel, že jazvec a líška sú vlastne príbuzní a veselo chcú predávať stratené hľúzovky. A zajaca nechajú cvakať, cvakať, cvakať. Koľko už asi zacvakal náš malý zajačík? 20 000. 20 000 eur za stratené hľúzovky. Vyzerá to ako rozprávka so zlým koncom. Ale Líška nevedela, že zajac má nového kamoša. Medveďa. Po piči veľkého medveďa. A teraz Líška dlží tomuto veľkému medveďovi 20 000 eur. Do konca mesiaca mi doniesieš 20 000 eur, hej? Ten kokot ide proti smere. Dobrý deň, cestná kontrola. Poprosím občiansky, vodický preukaz a technický preukaz od vozidla. Jak to, že ideš proti smere? I'm English. I don't understand you. Ježišmária, nerozumiem ani hovno. Laci, poď sem. To sú Angličani. Oni nevedia po slovensky. How are you? All right. How are you? Ja sa mám dobre. Počúvaj ma sem. North, left side, right side. OK? OK? Yes. Okay. Sorry. Yes. I'm sorry. Yes. Okay. No. On si nepíše čísla. On si normálne, že píše, že dúhový zvierací rozpis. Viete, ako si zapísal lava 2? Lava ružová. Chápeš? Alebo horizont je, že ryšová veverička. Esičko je zmia. A pozor, keď má ťažkú zákrutu, tak si napíše, že chlpatá, zubatá, čierna. Ale nie, to nie je všetko. Počkaj, ticho, teraz príde najväčšia pecka. Viete, ako si označil lava 2 cez horizont skočí? Lavý, ružový dinosaurus! Čomu sa smejete, Julo? My si rozprávame vtipy. Áno? Tiež poznám jeden. Vyfič, chlapec môj. Príde zajac z rybníku, napije sa vody, vyhoní si vtáka a hovorí: chlasta, devky, to bolo vždy moje. Čo, dobre, nie? A pozor, bude tá chlpatá, zubatá, čierna pri značke! Brzdí, kurva! Brzdí! Na piči! Tiež! Idem zastavovať! Jožo, snad si nemyslel, že budeš hneď prvý. Myslel, Julo, myslel. Na budúce to bude o niečo lepšie. Ja končím. A neblázni, veď si ešte ani nezačal. Nevadí. Ja si zase oblečiem tie svoje monterky. A čo ti budú monterky, keď máš kamión plný hľúzoviek? Ja? Akurát sa ti vezú zo Žiliny. Nie? No komu asi kokot? Čo, ja potrebujem hľúzovky? Ty si ich objednal, tak si ich aj predávaj. Jožo, vážne? Ja ti ďakujem, ty si môj záujem. Čo ti jebe? Prestaň ma olizovať! Jasne. Neskončíme, ja ti garantujem, že na budúce budeme 100% v prvej desine, to ti garantujem. Netreb. Počkaj, Jožko, však ty si talent, však ten tvoj zvierací duhový rozpis, však to je unikát. To je neuveriteľné, že ty podľa neho dokážeš jazdiť, však to je geniálne. Ja viem. Ešte ho vymakáme.